Ahojte, po veľmi dlhej dobe, ani neviem, či vôbec toto uvidíte, ale dneska idem prerábať knižnicu, pretože sa mi nahromadilo trochu veľa kníh a raz v noci ma zrejme zabijú, takže už to treba trochu upratať. Tak som si povedala, že prečo to nezdokumentovať, takže hej, idem to dokumentovať. Akože táto všeobecná časť je ešte dobrá. Hej, akože celkom v poriadku, všetko sa dá. A celkom aj toto tu, ale potom tu mám tri rady kníh a paradajku, ktorá treba zahrnúť jednoducho sem. Takže si musím ísť maknúť. A na Instagrame som sa teda pýtala, že či má ostať TikTok pekne farebná, hej, dúhová ako je. A vraj áno, ale mne to až tak úplne nesedí, čiže som si dala novú výzbu, prosím pekne. A to takú, že to bude podľa abecedy a podľa počtu strán. Každá farba bude zoradená abecedne a podľa počtu strán. Možno, neviem, uvidím, ešte si to možno rozmyslím. Ale ideme na to. Hygienická prestávka, nakoľko idú Vianoce, tak vám idem ukázať, ako som dneska nádherne vyzdobila našu terasu. Hej, jože, strašne hrdá som na ňu. Ale to dávam len tak do tohto. Aby sa nepovedalo, že vidíte len knižky. Môžete vidieť aj moju terasu. Takže, keďže sa nezdávam farebného zladenia, tak kvôbky sú rozdelené podľa farieb najviac ako inak čiernych a prekvapivo modrých, hej, čiže akože ide to naozaj všade. A potom zvyšok bordelu sú doplnky. A tu na pôjdu knihy, ktoré pôjdem podarovať do našej knižnice. Takže úloha na teraz je sadnúť si k týmto kvôbkam a zradiť ich podľa čísiel stran. Pane Bože, to bude hrozné. Ale bolo mi povedané, že na to nemám gule. Ale ja mám. Ja to idem urobiť. Počuješ, Sašenka? Ja to idem urobiť. Hej, čiže farebne a podľa čísla stran. Tak a uvidíme, čo z toho bude. Akože
v tomto momente je mi plne jasné, že to bude trvať celú večnosť. Ale našťastie sa nikam neponáhľam. Teda mala by som sa učiť na skúšku, ale komu to bolo, kedy treba, že hej? Takže môžem veselo pokračovať. Ale asi sa neoplatí robiť časozber úplne toho celého. Čiže vás čaká ďalšia montáž, ale nie je pravdepodobne úplne všetkého. Teda hlavne ako to dávam do poličky, hej, ale... Lebo to je také fascinujúce, také to vidíte, ale... Takže tak, idem pokračovať. Nech sa dneska vôbec vyspím. Aj keď. Ešte to s tými číslami strán, to bude... Pane Bože, na nebi. A ešte som si do toho dala, že vlastne tie počty strán si počítam, aby som vedela, koľko vlastne strán cca mám doma. Pretože nebudem počítať moje psychologické knihy, ktoré mám vo vyradených košíkoch. Čiže... Ešte by tu ostáva tá najväčšia kopa zo všetkých. A musím to trošku inak previediť, pretože sa mi očividne, teda nie očividne, samozrejme, ja som to aj vedela, sa mi neobchajú všetky knihy do týchto posledných častí. A samozrejme, není to úplne podľa čísiel, pretože niekde je treba trošku tak vsunúť niektorú tú tenšiu knižku, ale zatiaľ akože to vyzerá dosť dobre, dovolím povedať. Ahojte, ozývam sa po takmer viacej ako... Nie, áno, po 24 hodinách od prvej časti tohto videa už som
hotovým produktom, ktorý vám ukážem. A som na seba neskutočne, ale že neskutočne hrdá. A vďaka tomu, ako som to zarazovala, mám veľmi zaujímavé štatistiky, ktoré vám ukážem. A hej no, ospravedlňujem sa za prvé, že som tak meškala, ale to preto, že chcela som ísť spať o nejakej jednej, druhej, okolo tej jednej, hej. Lenže som začala čítať knihu Krvavá dedička, na ktorú recenziu, moju zatiaľ ohovorenú, môžete nájsť na Instagrame. Už by tam mala byť v tejto dobe uložená. Hej. A potrebovala som sa s tým psychicky zrovnať, hej. Stále nie som, ale nevadí. Ale ideme teda mrknúť na toto dielo. OK, takže toto je výsledný produkt. Pozrieme to ešte aj potom viac zblízka, nebojte, ale akože zamilovaná som do toho, ako to vyzerá, alebo to vyzerá podľa mňa úplne, ale že úplne skvele. A tak teda, aby som vysvetlila, že ako sa to nakoniec triedilo. Takže každá farba je roztriedená na základe jednej veci, a to je počtu strán. Čiže každá kategória začína najhrubšou stranou a malo by teda končiť potenciálne to najtenšou. Ale ten Boh vie, či to vyšlo, ale teda nie. Malo by to byť všetko akože podľa toho, ale bolo to neskutočne komplikované. A to aj kvôli tomu, že niektoré knihy majú očíslované až úplne do konca, čiže aj poďakovania a podobné veci. Niektoré majú potom ďalších 20 zvyšných bonusových strán nejakého kontentu, buď nejaké bonusové scény, alebo kapitoly k ďalším dielom, alebo rozhovormi s autormi, alebo niečo také. Čiže preto to nie je možno úplne že korektné, ale je to pomerne blízke, povedala by som, alebo teda aspoň dúfam, že to je. A samozrejme niekedy sa stalo, že som potrebovala nejakú denšiu knihu, napríklad tam vopchať do nejakej medzery, nech nemám zbytočne veľa priestoru v jednej poličke a ani vopchám sa. Prekvapilo, som vyradila celkom veľa knih, čo som nečakala, nechám byť úprimná. Akože tým myslím, že naozaj veľa knih, je ich tu asi 15, ktoré pôjdu teda do našej knižnice. A tam sa potežia. Ale hej no, spokojná som, ako to vyzerá. Pozrime to aj za všetkým všudy, tu je moja najobľúbenejšia časť, ktorú nikdy nezmením a vždycky tam bude, že si máte vysadnúť na kaktus. Potom časť, ktorá sa nezmenila, je moja psychologická polička, pretože tam stále niečo pribúda alebo odbúda a nemá zmysel to nejako koordinovať spolu s ostatnými knihami. Čiže nejak tak. No ale potom sa teda dostávame k zvyšku. Tu mám všetky svoje záložky, ktorých je neskutočne veľa. Aj zrkadielko. Čaute. A tu sa budú zbierať knihy, ktoré sa nahromadia už predpokladám počas sviatkov a potom po sviatkoch do doby, kým sa nebude zase prerovnávať polička. Hore sú Tejriluty. Ako vždy, lebo kde inde by som ich dala. No a teda, tu máme modrofialovú sekciu, ktorá je, že ako úplná kvalita. A potom máme tu väčšiu časť poličky, alebo teda respektíve väčšiu poličku. A akože aj tá vyzerá dobre. Najviac je samozrejme čiernych. A k najväčšiemu rozladeniu došlo vlastne sem dole. A to kvôli tomu, že som čakala, že bude mať príliš veľa kníh a nakoniec som ich nemala. A potom som si spomenula, že vlastne semka v tomto boxe som mala nejaké, ktoré sa mi predtým nezmestili do poličky, alebo respektíve som ich mala požičané a zabudla som na to, že boli požičané. A na tú dobu som ich schovala tam a potom som prišla na to, že trošku prúser. ale nie, nevadí, nevyzerá to až tak zle. Myslím, že akože všeobecne
to vyzerá, že wow, spokojná som, hrdá som na to, ako to vyzerá. A teda pri niektorých knihách aj môžete vidieť, že to akože fakt začína tými najhrubšími, aj keď neviem, či by ste niekto do tohto povedali, že to má cez 800 strán, lebo sú naozaj veľmi tenké. Ale hej, no, snažila som sa také menšie zrychlené bookshelf tour vám dám, ak to čo pomôže. Ale hej, no, podľa mňa to akože vyzerá dobre, aj skoordinovane, takže verím, že sa vám to bude páčiť. Ten spodok je taký, ale nie, aj ten je skoordinovaný, čiže hovorím, no, že vyzerá to fajn, až na ten úplne spodok, no, ale to už stalo sa. No, takže tak, a hej, a k tým zaujímavým štatistikám. Takže vlastne kvôli zoraďovaniu som musela počítať strany. Alebo teda musela som pozerať, koľko je kde strán. Už keď som bola pri tom, tak som si povedala, že keď už ideme počítať, tak poďme počítať riadne, hej. Čiže v tejto poličke je viacej ako spočítané, pretože sa ľahko mohlo stať, že som niečo zabudla spočítať, možno som niečo započítala dvakrát. Niektoré knihy, ktoré som pridala až potom, som sa snažila započítať, ale mohlo sa stať, že som nezapočítala. Potom, ako som spomenula, tak niektoré mali také tie bonusové strany, čiže stále je tam toho viacej, ako vám poviem. Ale teda cca približne stenka na celej tejto poličke môžete nájsť 101 315 strán, toho 80 904 strán by malo byť prečítaných. A štatistiky podľa farieb. Čiže najviac farieb je samozrejme v čiernej, pretože to sú teda najčastejšie farby kníh, kde je cca 33 357 strán. Hneď za tým je prekvapivo modrá. Neviem, prečo som z toho prekvapená, ale som z toho prekvapená, kde je 20 796 strán. Potom tu máme biele knihy, ktorých je teda počet strán, tak 12 276. Potom už sa posúvame k menším tisíckam, hej. A presúvame sa k zelenej, kde je tesne 9966 strán. Potom tu máme žlto-oranžové, lebo to je taká kategória, kde som si myslela, že toho bude naozaj málo, tak som ju dala dohromady. A tam sa pohybujeme v čísle 6183. A potom tu máme fialovú, tam je 4790 strán a pri ružovej máme 3992 strán, čo je najmenšia jednoducho skupinka, táto tu. Čiže neviem, príde mi to také cool, akože mohla by som povedať, že mám tu 300 kníh, 300 niečo, ale z toho je nejakých 100 neprečítaných. Nie, mám tu 101 tisíc strán. To znie tak majestátnejšie. Nemyslíte? Ja si myslím, že áno, takže to je tak. A To je asi tak celé. Ja si ešte pre moje súkromnú zvedavosť idem vypočítať hodnotu všetkých týchto kníh, čo bude dosť veľké číslo, si myslím. Lebo keď som tak skúšala pred, bože, ja neviem, asi 5 rokmi, keď som nemala doma ani 100 kníh, mala som nejakých, možno ich bolo 100 a akurát nie som mala čítačku. A spočítala som to všetko tak dohromady podľa cien na Martinuse a tak. Čiže aj darované knihy, aj recenzáky a podobné veci. Tak už pred nejakými 5 rokmi, cca o 200 kníh menej, všetko bola cena cca takmer 1500 eur. Ja som vlastne milionár, pravdepodobne. Alebo mám už k tomu blízko, aj.
lebo toto je dosť drahá záležitosť. Hej? Akože ľudia ti povedia, nepij, ale fľaša vína stojí 3 eurá, kniha stojí 14. Hej? Ale nie, že to začnete praktikovať, knihy sú lepšie. Lepšia droga ako víno, pervitín a podobné veci, čiže tak. Asi končím. Neviem, kedy toto video bude vonku. Možno ešte pred koncom roku 2020, dokonca možno ešte pred Vianocami, aj keď až tak si neverím, že by sa mi to podarilo až tak skôr. Ale ak by áno, tak šťastné a veselé. Ak by sa mi to podarilo pred novým rokom, tak želám šťastný nový rok 2021, ktorý dúfam, že bude určite. Dúfam, že bude lepší, lebo toto 2020 sa nepodaril. Ale dúfam, že bude lepší, že sa budete mať fajn, že budete mať hromadu nových kníh a dobrých kníh. Tak, predovšetkým, keď vyjde kniha The Shadows Between Us, tak si ju kúpte, lebo je akože. A v januári 2021 vychádza Krvavá dedička, ktorá bude, že taký dobrý enemies to lovers, akože silná kvalita, takže kúpujte. Majte sa krásne, užívajte života. Čaute.